Dobrý večer, moje meno je Fero Kiraj a ja som, ja som tu preto, lebo som sa stretával s peknými mladými ľuďmi asi od februára, tuším, tu na Váštvorke, kde bežal taký projekt, že poďme niečo spraviť. A čo sme robili je, že sme sa učili programovať hudbu a vizuály, robili sme tzv. Live coding. A súčasťou teda toho kurzu bolo nielen naučiť mladých ľudí používať počítač ináč, nielen naučiť ich seba vyjadreniu pomocou hudby, obrazu, nielen ukázať im, že sa to dá robiť aj inak, že sa to dá robiť naživo, že s počítačom sa dá naživo improvizovať, ale aj dať im príležitosť potom ukázať niečo, že čo akou cestou si prešli a dať im zažiť teda takýto tento koncertný večer. Ja som veľmi šťastný, že je vás tu tak veľa, lebo ja som naposledy na koncerte nemal asi toľko ľudí. Takže ďakujem vám, že ste prišli. Súčasťou live codingu je vždy nejaký software, čo je veľmi príjemné je, že všetky tieto softvery sú z kategórie open source, čo je veľmi dobrá vec, lebo mať slobodný software k dispozícii je to, čo chceme. Je to veľmi príjemné, je to niečo, čo vlastne nikdy pred vynálezom počítačov asi nebolo, že by vám len tak zadarmo niekto dal vola, aby vám pooral pole, alebo neviem, alebo dal mramor, aby ste si vysekali Davida. Vždy to niečo stálo a dneska teda žijeme v dobe, kedy je veľa nástrojov k dispozícii zadarmo, len samozrejme treba ich vedieť používať. Nástroj, ktorý používame my, je dokonca beží vo webovom rozhraní, volá sa to Estuary a dokonca sa v ňom dá programovať vo viacerých jazykoch naraz. Dá sa to tam robiť kolaboratívne a to je práve to, čo sme na našom kurze robili, teda nie, že si každý sám niečo bastný v počítači, ale vlastne robili sme takéto skupinové veci. A tento večer teda bude o tom, budete počuť tri také minikapely, ktoré sa vám postupne predstavia. Celý večer by mali ísť v jednom švungu a na konci toho by vám tí pekní mladí ľudia o tom niečo veľmi povedali. Takže keď sa to celé skončí, ostaňme tu ešte spolu tak 10 minút a ak by ste mali aj vy nejaké otázky, tak to bude ten priestor na to. Prajem vám teda príjemný večer.
koncert sa skončil, ste si všimli. Kto z vás chce, môže tu ostať na pár slov. Ak máte nejaké otázky, tak teraz bude teda ten správny čas. Ja pozývam všetkých teda účinkujúcich tu na stage a môžete im ešte raz zatlieskať, lebo boli fantastickí. Myslím, že napriek malým technickým problémom sme to celkom zvládli a všetko fungovalo ako má. Dobre, ja mám takú prvú otázku na účinkujúcich, že boli tu teda 3 skupiny. Akú ste mali stratégiu v jednotlivých skupinách? Ako ste boli dohodnutí, že čas sme mali ohraničený, povedali sme si, že plus minus 15 minút je ten slot, v ktorom teda sa bude diať improvizácia, ale že či nejako tá improvizácia bude štrukturovaná, alebo akým štýlom to pôjde, alebo kto bude čo robiť, to sú tie otázky. Tak jeden robil vizuály, jeden robil hudbu, akože melódiu u nás a jeden robil bicie. Tak to bolo v našej skupine. Niekto ďalší mal nejaké iné ešte stratégie? Zdravím. Naša stratégia bola hudba pred klavírom, počas klavíru a po klavíru. Po klavíri, áno. Chod ty. No dobre, tak tá časť pred klavírom bola taká improvizačná, že vlastne zobrali sme to, čo nám tam nechala predchádzajúca skupina. Z toho sme spravili niečo svoje, potom počas klavíra to bolo také jemnejšie, aby vynikol ten klavír. A po klavíri sme mali akoby taký nachystaný záver, ktorý sme teda ešte v rámci toho live codingu nejako tiež trošku vyimprovizovali, ale bolo to viac menej pripravené, ten záver. Takže taká bola naša stratégia. Niekto ešte tam ďalej? Naša stratégia bola taká veľmi organická, že sme si dohodli, ako chceme začať, lebo to by bolo fajn, aby to nezačalo nejak úplne náhodne a asi toľko. Možno ma vie niekto doplniť. Že to vlastne je tak, že napríklad, ako to bolo u mňa, tak vlastne som sa snažil, my sme sa snažili hudbu rozvíjať, snažili sme sa meniť motívy, alebo sme v podstate menili sme sample, všetky zvuky sme menili, tak aby tá hudba bola v podstate zaujímavá, aby mala ten nejaký priebeh. OK, tak ja by som sa spýtal teda druhé, že len tak testovo, že kto z vás už predtým, kto z vás nikdy nevystupoval, nikdy nerobil žiadnu hudbu na pódiu pred niekým iným? Zdvihnite ruky, prosím. OK, takže to som aj ja chcel vedieť, aj ty? Dobre, takže nejakí tu boli a nejakí s tým mali skúsenosti. A koľký z vás teda ste robili live coding už predtým? Ja ešte napríklad. Vy dva ste to už skúšali, hej? Dobre, fajn. Takže to, čo sme tu teda videli, bola relatívne nová vec pre všetkých a myslím si, že aj ten zážitok, že byť na stage a odhadnúť tú hlasitosť, kedy to je hlasné, že to mohol byť celkom dobrý zážitok a ja si myslím, že to bolo určite lepšie ako môj prvý live coding, takže klobúk dole. A fajn. Čo by som sa spýtal ďalej je, že ako by ste porovnali ten rozdiel, aký je rozdiel medzi live kodovaním a hraním na nejaký klasický nástroj? No tak rozdiel je asi v tej pripravenosti, že keď idem niečo hrať na klavíri, tak mám samozrejme niečo naštudované, nacvičené a snažím sa to potom zahrať tak, ako to mám nachystané, kdežto toto je v podstate celé improvizácia a ani my sami často nevieme, ako to dopadne a v podstate skúšame priamo na javisku. Čiže rozdiel je asi v tej pripravenosti predtým. Ako samozrejme, že musíme mať nejaké vedomosti, že asi akým smerom sa pohybovať, ale nemali sme presne nachystané, že toto napíšeme, že presne to, čo ste videli, tak to vlastne vzniklo priamo na mieste. No ale ja mám výhradu, lebo
improvizovať sa dá aj na klavíri. Bez toho, aby som bol pripravený, že čo idem hrať. Či? Áno, ale tak v rámci hudby na toto netreba nejaké hudobné vzdelanie v podstate. Kdežto pri improvizácii na klavíri alebo na akýkoľvek nástroj treba minimálne ovládať ten nástroj a pri improvizácii aj trochu viac ako ovládať nástroj. Ale tu v podstate stačil iba sluch a nejaké estetické cítenie na to, aby sme už vyprodukovali nejakú hudbu, ktorú sú nám záhodné, že je fajn vypustiť do sveta. OK, takže konzervatorista hovorí, že nič na to netreba a môžete ísť rovno hrať. Neviem, či to je ten práve objektívny názor na vec, ale určite sa na tom zhodneme, že cvičiť treba aj na tom, že nie je to vec, že by sme si len povedali, že aký príkaz čo robí a už vám to lezie z toho vonku niečo, čo má nejaký flow a tak ďalej. Jedna vec. Ale druhá vec je možno, že pri live codingu, ak teda so mnou súhlasíte a môžete so mnou nesúhlasiť, je, že teda keď vy improvizujete na mieste, improvizujete s elektronickým médium a robíte nejaký algoritmus, pripravujete architektúru tej hudby do budúcnosti, v zmysle napíšem nejaký kód a ho spustím a až vtedy sa to začne diať. To znamená, že vo vašej hlave je nejaké štruktúrálne premýšľanie toho, že akú štruktúru si chcete dať, na akom zvuku a tu možno použijem aj nejaký taký algoritmus, ktorý neviem celkom, čo bude robiť a nechám sa prekvapiť a potom z toho idem potom niekde ďalej, mením parametre a tak ďalej. Čím chcem povedať, že čo tým chcem vlastne povedať? Že nemusíte, na klavíri si cvičil doteraz asi niekoľko veľa rokov, že? Nehráš asi 3 roky, ale sú to možno, že 11 rokov. Určite s takýmto médium sa dá naučiť rýchlejšie hrať. To je určite nesporná výhoda, že čím nehovoríme, že klavír je zlý, klavír je fantastický nástroj, je to 500-ročná technológia, toto je 20-ročná technológia. Potrebuje internet a elektrínu a keď nebude elektrina, nebude internet, tak sa všetci vrátime ku klavíru. To je fajn, to sú tie podmienky, v ktorých fungujeme, je to OK. Ale toto z môjho pohľadu ako hudobníka a pedagóga, že dnes existujú nástroje, na ktorých viete rýchlejšie tú svoju hudbu, ktorú chcete spraviť, dať vonku, je fantastické. Teda a teraz môžete so mnou nesúhlasiť, je to OK. Nech sa páči, aby som dal nejakú otázku, príležitosť publiku, nechce sa niekto niečo spýtať? Podám vám mikrofón a potom tam bezbehol. Čo je na tom celom najťažšie a akým spôsobom, keď ste traja, sa koordinujete? Tak napríklad ja som robil vizuály 2 skupinám alebo 2 kapelám. A najťažšie je na tom asi tým, že sa to robí naživo, tak niekedy nevieme, čo z toho vyplyne, že keď niečo napíšeme, spustíme, neviem presne povedať, že čo bude na tej obrazovke hrať, alebo proste sa zobrazovať. A to je možno aj akože na tomto pekné, ale zároveň to také, že nechcem niečo pokaziť, tak to radšej nenapíšem, alebo to napíšem, pokazím a plno vymažem. Tak asi to je také, že na čo si myslím, že je také dosť ťažké. Ja by som asi za tú hudbu povedal, že vlastne tak naučiť sa, čo ktorý príkaz robí, aby som to potom už mohol flexibilne používať na stage. Tak asi to. Ja som to doplnil do mikrofónu, lebo viem, že to potrebujem hovoriť do mikrofónu, aby ste počuli dobre. Veľmi dobrá otázka a inými slovami by som povedal to, čo Jakub 2B, že tá miera tej odvahy. Ale tá miera odvahy je v podstate aj pri klasickej interpretácii alebo pri tej klasickej hudbe, že aké tempo si dám a čo som ochotný obetovať, že tam zaznie alebo nezaznie, alebo zaznie trošku zle. Takže tiež tá miera tej odvahy, že skúsim dať tam taký parameter s takým číslom alebo s takým algoritmom, ktorý som ešte nikdy predtým neskúsil. Idem si to lajsnúť na stage. A
Takže toto je tam takéto napínavé, že idete do toho, alebo do toho neidete. No. Fajn. Ja by som teda dal priestor pre ďalšiu otázku. Máte mikrofón? No, tak podobná otázka ako predtým, že kto z vás má skúsenosť s klasickým programovaním, alebo či ste kódili už predtým, ako ste robili hudbu? Príde vám to aspoň trochu podobné? Tak raz, dobre. Ja som programoval v C++. No a áno, je to podobné. Všetky tie programovacie jazyky sú veľmi podobné. V podstate dáte tam príkaz a on vám to spraví. Takže len treba vedieť, že ako zadať ten príkaz a čo každé znamienko robí, lebo tie znamienka sú tam hlavne dôležité. Najhoršie na tom je, ja som tu narobil hudbu, ste asi počuli, pred chvíľou a vypísal mi tam syntax error. A to je tá najviac stresujúca vec, že čo je zlé. Takisto to je pri programovaní. Napíše tam syntax error, človek sa to snaží nájsť a môže byť len, že niekto dal space alebo nejaká takáto somarinka dokáže v podstate vypnúť celú hudbu, čo sme hrali na stage, takže a takisto aj program. No. Tak ako k tým programovacím jazykom, každý programovací jazyk má proste svoju syntax, tak ako aj tieto, ale tá syntax sa dá naučiť za pár hodín a môžeme niečo vyrábať. Dôležité je ale tú syntax vedieť používať, to znamená, treba to proste cvičiť tak ako všetko. A akože oproti iným jazykom nie sú tu vôbec akože nejaké funkcie, že, ktoré napríklad, že by sme to vedeli viac zrandomizovať, povedal by som, lebo to je také, že je to založené na sinusoidách v podstate, takže sa to stále opakuje. A týmto možno stráca niečo, možno to naopak niečo k tomu pridáva, ale tak, asi toľko. Ešte niekto chce z vás zareagovať? Asi na niečo iné zareagujem, ale tak teraz ma tak napadlo, keď som ťa počúval, že aký je rozdiel medzi tým klavírom a tým programom, ma tak napadlo. Keď robíte v programe, ako je Estuary, Minitidal, tak nie je to tak, že dokážete, ale musíte tam napísať strašne dlhý kód, ale nie je to tak, keď hráte nejaký nástroj a chcete zmeniť kód, dobre vravím, nie? Hej. Akord, áno, tak akord. Keď chcete zmeniť akord, musíte dať silence, alebo tam prepísať tie čísielka, alebo keď chcete niečo stíšiť, alebo všetky tieto veci musíte dať silence, alebo dať do gain 0 a musíte to písať. Takže to trvá nejaký ten čas. Ako napríklad na klavíri, keď chcem niečo zmeniť, tak hneď to tam, netrvá to ani sekundu. Takže kvôli tomu niekedy sa mohlo stať, že bolo niečo tak dlhšie repetitívne, a opakovalo sa, lebo sme písali tie kódy, snažili sa meniť veci, takže to je asi taká rozdiel. Nikto sa o to nepýta, ale... Takže sa treba naučiť písať 10. K tomu zase ja niečo dodám, lebo nakoniec som ja pri tom tiež skončil, lebo jednoznačne pri live kodovaní to veľmi pomáha, keď sa nemusíte dívať na klávesnicu a keď jednoducho píšete nejakým spôsobom fluentne. Ale čo som zistil, keď som si pozeral, že vlastne ako sú rozložené písmenka na počítačovej klávesnici, tak teda v roku 2022 sa predávajú počítače, kde je rozloženie klávesnice, to QWERTY, ktoré vzniklo v 19. storočí, keď sa vyrábal písací stroj a aby sa tie písmenka, ktoré sa najčastejšie používajú, aby neboli vedľa seba, aby sa nezasechávali tie mechanické časti, takže ich potrebovali takto porozhadzovať. A my stále používame toto rozloženie klávesnice, ktoré je veľmi zlé pre naše ruky, lebo veľmi často sú nejaké písmenka sú tam, že sa treba po nich veľmi nepríjemne naťahovať, napríklad očko, štvrtým prstom a tak ďalej. A je to vlastne také reziduum z minulosti. A kto vie, kedy sa toto celé zmení a všetci chceme používať niečo iné. Je viacero rozložení, ktoré sú zaujímavé, ale človeku sa do toho nechce ísť, lebo príde za iný počítač, že tam máš zase to QWERTY a není to tam napísané. Takže sme vlastne ako keby aj technologickou obeťou, teda obeťou starej technológie, napríklad
v tomto a človek to pri live codingu zistí. No. OK. Máme nejakú ďalšiu otázku? Moment. Ďakujem. Ja mám jednu otázku, že odkiaľ sa tie zvuky berú? Nakoľko niekedy sa tam objavili zvuky, ktoré vyslovene zneli tak organicky, ako praskanie ohňa. Mne to osobne pripomínalo. A teda v súvislosti s tým, s tou prípravou, že či ste si to vy dopredu vedeli tie zvuky nejako nahrať a vytvoriť pre ne samostatné kódy. Alebo tak toto nefunguje. To je otázka. No Adrien, povedz. Chcel som nechať miesto Tomášovi, takže... Dobre, takže zvuky vychádzajú z rôznych zdrojov. V našom prípade to je hlavne zo stránok, alebo teda spod stránok z Estuary, alebo ešte na GitHube, kde sa dá nájsť kopec samplov, ktoré slúžia práve k tejto platforme a sú prispôsobené akoby k tomu, aby keď tam napíšeš ten kód, tak aby sa ti tam ten konkrétny zvuk objavil. Samozrejme to existuje aj tak, že si ľudia nahrávajú svoje vlastné sample do tejto platformy, akurát ja konkrétne to ešte neviem takto používať a myslím, že asi nikto z nás. Je niekto medzi vami, kto použil vlastné sample? Ty. OK. Ako si to spravil? Tak ja som si jednoducho otvoril normálne aplikáciu nahrávať zvuku na telefóne. Ja som s tým klavírom robil tak povedia, že zadržal som strunu zahra, alebo som robil proste, zatváral som veko, proste všelijaké veci, ktoré by sa na klavíri robiť nemali podľa tradičných pravidiel. Tak som si zostavil nahrávky, dal som si ich do priečínkov a tie som si potom vlastne dosadil, že keď sa mi to vlastne naštartuje, že počítač by nemal vlastne načítať tie sample, čo sú už vlastne vbudované, tak aj tie moje vlastné sa musia načítať. Takže v podstate môžeme použiť aj tie. Môžete si vyrobiť vlastné syntetizátory a to už je iná vec, ale akože dá sa s tým veľmi, proste môžete si to prispôsobiť podľa svojich potrieb. Takže, Ema? Ja mám skôr otázku, či si tie vlastné sample dával do toho Estuary a vedel si to cez v podstate internet sa k tomu dostať, alebo si mal normálne celý Tidal Cycles? Ten originálny. Tak toto som robil na tom originálnom Tidal Cycle, kde som mal všetky tie veci. Toto neviem, či sa robí to Estuary, podľa mňa dá, ale nevedel som nájsť dobrý tutoriál na to. Urobil som to veľmi rád, ale ja na tom normálnom Tidal sa mi to podarilo. Takže ja to zhrniem. V Estuary v jazyku Minitidal sú desiatky samplov už pripravené pre vás, ktoré môžete používať. A ak chcete, je spôsob na to, že si teda ponahrávate svoje zvuky a dá sa to tam dostať a viete používať aj svoje zvuky. Celé je to vlastne postavený tento Minitidal na samploch. Je tam ešte tento jazyk Punctual, tento dole, v ktorom robili chalani vizuály a ten vie robiť aj zvukovú syntézu práve z tých sinusových vln a z týchto záležitostí. Takže v tom Estuary je tam toho viac, ale keďže tu sme mali ani nie polovičku semestra, tak sme všetko nestihli. No. Ale čo je fantastické je, že vytvorili sme si Discord channel, kde tu prebiehali spontánne nejaké konverzácie a tak ďalej. A tým, že to sa dá hrať aj cez internet, to znamená, že každý sedí doma, vytvorí sa takýto spoločný room a môžete si jamovať, tak oni si sami len tak hrali, si predstavte. Len tak, že sa dohodli, že v nedeľu večer a sedeli za počítačom a nehrali počítačové hry, ale robili hudbu, robili vizuály a ja si myslím, že preto dnes tento večer dopadol, lebo to je tiež vec, ktorú treba proste cvičiť, trénovať, spoznávať to a tak ďalej. Dá sa to ešte spraviť vlastne aj tak, že
ktoréhokoľvek kútu sveta, kde je internet samozrejme. Ale hej, takto sme to využívali, tieto naše džemíky. Že vlastne nestretávali sme sa len tu, ale potom už ku koncu sme aj každý doma sa stretávali. Haló, super. No, ja by som vás chcel najprv pochváliť, akože super, brutálne. A tiež sa mi páči veľmi nick Jakub, ja na druhu Cube. Celkom zlaté. No a čo sa mi páči ešte, že a to je skôr taká otázka, je, že keď kodíte tie vizualizácie, alebo teda tvoríte ich, akože je tam sama matematika, že či máte aj predtým nejakú predstavu, že čo vám čo dáva, alebo viac experimentujete? No, v tých vizuáloch, tak mohli ste tam vidieť nejaké funkcie, dajme tomu sinus, potom taká tá klasická saw wave, square wave a z nejakých predchádzajúcich skúseností viem, ako vyzerajú a vedel som akože nejakým spôsobom predikovať, ako to bude vyzerať, ale ako druhý Jakub hovoril, tak často nejaký kód napíšeme a tým, že je to celé improvizované akože v reálnom čase, tak nevieme úplne povedať, ako to bude finálne vyzerať. A preto je to svojím spôsobom aj také nepredvídateľné. Môžem otázku ešte k tým vizuálom? Tie vizuály vidí iba ten človek, ktorý ich produkuje, alebo aj ostatní? Lebo my ich vidíme, ale že lebo keby som ja písal kód do toho, tak by ma to dosť rušilo, keby som videl tie vizuály. To znamená, že ty, keď vyrábaš tie vizuály, tak ich vidíš ty a ostatní chalani to nevidia? No to sa nám napríklad stalo v našej poslednej skupine. Ja som robil vizuály a ku koncu boli také dosť rušivé a chalani mi nadávali v podstate, že to mám vymazať. Počas koncertu, hej? Že to mám vymazať, lebo nič nevidia. A už to chceli končiť. Vidia to všetci. Hej. Akože pravdepodobne sa to tam dá nastaviť nejako, ale... Tak. No, to bol taký plán v podstate. OK, inak výborné otázky. Niekto ďalší? Áno. Skôr na Kiraliho, že prečo Tidal a nie Super Collider? Aký je tam rozdiel? No, ako som spomínal na začiatku, je viacero programovacích jazykov, v ktorých môžete robiť hudbu, alebo vizuálny, alebo čokoľvek. No a ten príbeh je takýto, že je taký pán Božko software, ktorý sa volá Super Collider. V ňom sa dá robiť strašne veľa vecí, ale je dosť ťažký. A nie je to také, že za mesiac proste si tam už hráte hudbu. Je to niečo, že treba veľa pochopiť teórie, veľa technikálie za tým a tak ďalej. To je ten Super Collider. Potom niekto ďalší urobil tzv. Tidal Cycles a to je výborný, to je vlastne ten mini Tidal je jeho zjednodušená verzia, ktorá beží v tom estuary. Takže ešte existuje niečo medzi tým, je to trošku bohatšie, tam môžu byť aj nejaké efekty. Toto sme vlastne hrali čisto bez efektov. Tu nebol ani delay, ani reverb, ani distortion. Toto všetko boli len sample a ich transformácia, čo sa týka času, čo sa týka patternov, čo sa týka štruktúry. Hej. Lebo zatiaľ pravdepodobne vo webovom rozhraní je problém ešte robiť v reálnom čase efekty. Predpokladám, že preto to tam nie je. A ten Tidal Cycles teda je veľmi dobre vymyslený na tie patterny, tam sa to všetko dá, ale zase neposkytuje ten kolaboratívny mód. Takže toto nám zase prišlo niečo z toho zlého západného sveta sem k nám a jednoducho kolaboratívny software beží na webe, nemusíte si nič inštalovať. Stále sa to vyvíja, je to inak z Kanady, z univerzity MC Master, Toronto tuším. Ten chlapík, ktorý to vytvára, je na webe, môžete mu písať, tu nám už aj niekto písal. Je to veľmi príjemné, ako keby ste mohli komunikovať priamo s Billom Gatesom, že v tých mojich Windows stále je ten blue screen, že
nedá sa niečo spraviť. Takže takto funguje ten open source, že vy môžete napísať priamo tomu developerovi, buď sa ho spýtať, ako toto funguje, alebo že je tam nejaká chyba, že toto by, asi je to bug, teda, alebo teda či by sa to nedalo odstrániť. Developeri open source sú vždy radi, keď im bežní užívateľia ohlásia takú chybu, lebo oni chcú, aby ich software bol dobrý, preto to hneď odstránia. A navyše im môžete navrhnúť, že čo keby to vedelo ešte robiť toto a oni keď majú čas a tak ďalej, lebo toto je voľnočasová aktivita. Hej. Ja by som sa chcel opýtať, keďže pre hudobníkov je to štandardná otázka, ale osobne vidím prvýkrát takýto systém, ktorý v podstate umožňuje cez interpreter písať kód, ktorý potom je následne prekladaný do hudby. Kto je vašou inšpiráciou? Akože myslíte v rámci tohto programovania? Ale... Áno, či teda sledujete nejakých ľudí, ktorí sa venujú profesionálne tvoreniu hudby týmto systémom? Sami seba. Tak občas sa stáva, že keď si poskrolujem Instagram proste v voľnom čase, tak mne tam už chodia samé tutoriály, že čo robiť, ja neviem, proste v tých rôznych programovacích jazykoch, aké sú otázky. Keby ste sa chceli zamestnať ako programátor, programátorka, že proste aké otázky vás čakajú a to mi všetko asi náhodne chodí na Instagram a s tým sa inšpirujem. Ukladám si to a občas sa k tomu aj vraciam. Ja som sa inšpirovala hlavne na tom Discorde, ktorý je taký ten celkovo k celému estuary, nie ten náš malý. Takže tam nejaký ujo, ktorý sa volá Cleary. Asi toľko, ak si ho chcete nájsť, lebo robia si oni vlastné jamky niekedy a natáčajú ich a dajú sa potom vypočuť na YouTube. Keď som písal tomu ujovi niekedy v decembri, tak ten ujo mi odpísal, že hej, že ty robíš live coding, že teraz sa tu deje také, že je slnovrat je, že v zime 21. A robíme takú, že najdlhšia live codingová noc, že 48 hodín bude bežať proste, budú bežať sety, že ak by si chcel, vyber si nejaký slot. Tak som bol celý taký rád, že tak som si povedal, že idem do toho a niekedy v stredu ráno o 10. som 20 minút mal takú celosvetovú premiéru a nikto o tom nevie, ale tí, čo to o tom vedia, tak sa z toho všetci tešili. Takže tí ujovia a tety, lebo sú tam aj baby, aj my sme tu mali baby a jedna nemohla prísť, čo je veľká škoda, zdieľajú svoje vedomosti. Inšpirujú ľudí, aby proste tvorili, aby využívali tie šialené možnosti, čo sú okolo nás k tomu, aby svoj čas na Zemi, ktorý tu máme malý, obmedzený, všetci raz zomreme, aby sme ho využili čím lepšie všetci. Tak ďakujeme vám veľmi pekne, ešte jeden potlesk tu pre týchto mladých ľudí. Tak.